Vítajte všetci automechanici a automechaničky, vítam vás späť v našej zatiaľ stále ešte pomerne malej garáži v Car Mechanic Simulator 2018. Ako vidíte od posledného dielu, tu máme ďalšie dve zákazky. Jedna je príbehová, to je tento zelený strašiak, alebo jak to nazvať, zelený žabiak. Ale vážne, fakt sa to trochu podobá na žabiaka. Zeleného žabiaka s menom, jak ťa volajú, Salem Flamo, ale mne to reálne pripomína nejaký Datsun, alebo také niečo sa mi zdá, to auto sa volá, v reále nejaký Datsun niečo, tuším, že tak volá ako. Takže ale ja to budem volať zatiaľ familiárne a takto pre svoju internú potrebu zelený žabiak, to je príbehová zákazka a potom tu máme toto modré, modrofialové BMW Z4 by som povedal, aj keď teda je to samozrejme FMV Roadster, ale dosť výrazne sa to podobá na BMWčko Z4. Toto je klasická zákazka, veľmi jednoduchá, iba brzdy. S týmto by som chcel ísť dneska na Nordschleife, avšak najskôr by som potreboval aspoň v tomto aute rozchodiť motor, pretože keď ho chcem presunúť na diagnostickú dráhu, nemôžem naštartovať motor. A keď sa pozrieme, neštartuje mi auto a keď ešte štartovalo, tak aj tak v ňom niečo podivne hrkalo. Každé ráno som s ním zobudil všetkých susedov. Urobte s ním prosím niečo, až mi jazdí a nerobí kravál. OK, a ďalšie ešte chce samozrejme vymeniť olej, čo je najmenej, ale nemôžem ani naštartovať, takže ja idem vyskúšať prvé, čo... či sa tu vôbec bude teda dať. Skúsim nástroje prieskumu, niečo z tohto vybrať. Skúsim OBDčko, či sa tu bude dať. Jasné, že nebude, pretože je to staré auto. No a nemôžem naštartovať motor, takže... ja neviem, že by som skúsil takú tú klasickú metódu, úplne základnú, že či je batéria v poriadku, čiže akumulátor. 7%, takže akumulátor je úplne v háji. Keby som mohol opraviť, bolo by super, ale to sa mi asi nepodarí, presne ako som si myslel. Takže klasický akumulátor, keď sa pozriem, ktorý som to zobral. Klasický akumulátor, iba to. A neviem, na čo ku počítaču, keď mi stačí, keď ja už som moderný a mám tablet. Hej, Filip, netreba, máš tablet po ruke. Čiže dáme akumulátor, pozrieme, že či 170 eur, no daj, uvidíme, či to pomôže aspoň na to naštartovanie, aspoň na to. Ale keďže nejako akumulátor je v háji, rozmýšľam, či náhodou taktiež nebude v háji niečo, čo ho nedobíja, čo v tomto prípade by mohol byť, ten názov teraz, keď ma tej časti napadlo, čiže ma ako si vôbec nenapadá, ale keď to uvidím, tak si určite spomeniem. Alternátor. Kto vie, či v akom stave je alternátor? Ako by som ťa vymontoval? Asi tak, že najskôr budem odmontovať, čiže vyhodíme klinový remeň jeden. Skúsime ešte alternátor vyhodiť, či náhodou není problém aj v ňom. Nie, alternátor vyzerá, že je pomerne OK-ish. Takže v alternátore problém nebude. Takže možno, že len bola takto normálne batéria. By to z nejakého iného dôvodu, ešte to samozrejme môže byť, ale teraz možno, že naštartujem aspoň. Môžem ťa teraz presunúť na tú diagnostickú dráhu? Nelze naštartovať motor. Že by palivové čerpadlo niečo bolo v háji? Ešte aj to by mohlo byť, možno, že nefunguje to, poďme kúknuť. Takže ťa zdvihneme, dáme ťa rozhodne ešte vyššie. Šuch! Skubidu, zelený žabiak letí hore. No a my ideme kuknúť, či by naozaj nemohlo byť niečo... Jo, vyzerá to aj na palivové čerpadlo, ktoré je absolútne zrdzavené. Fíha, to bolo fakt v totálne zlom stave. Môžem ho opraviť? Nope. Vždycky mám tu nádej, takú tú malú v sebe, že pôjde to opraviť. Prečo stále behám ku počítaču? Filip, už nepotrebuješ tu behať. Máš predsa tablet. Haló, moderný si. Čiže... palivové čerpadlo, to je filter, ja potrebujem čerpadlo. Úplne novúčičke novému tam dáme, takže kde máš, toto je čo predok, jo, zelený žabiak dostane nové palivové čerpadlo ešte aj. A to som zatiaľ iba typoval, to som ani nevedel, že to naozaj bude v tom. To naozaj teraz iba tak typujem, v čom by tak asi mohol byť problém. Čo, naštartujem ťa už teraz, aspoň poďme vyskúšať, či ho naštartujeme. Potrebujem ma tú diagnostickú dostať, aby som odhalil čo najviac veci, ak sa dá. Pôjdeš teraz dobrovoľne? Čo som spravil? Ani srnky. Čo som zrobil? Mohol som? Ďakujem. Urobil som nejakú špeciálnu vec, som klikol zjavne. Ja šikovný, to viem. Nelze nastartovať motor aj tak. Hmm.
No, tak ešte by mohol byť možno palivový alebo olejový filter v haji úplne, alebo palivový filter možno, že ešte skôr. Možno, že niečo aj z toho bude úplne na nič. Ešte by mohli byť... Ja viem, čo by ešte jasne mohlo byť. Sviečky vypalené. Poďme juknúť sviečky, v akom stave sú tie. Počkaj, nie, tuto. Kábely zapaľovania, tie sú v akom takom a sviečky. Sviečky vyzerajú v absolútne nulovom. Jop, takže dobre, ešte aj sviečky som si dobre typol. Tak uvidíme, či už aj keď tie vymením, či už aspoň potom sa bude dať. Toto vyzerá tiež na super zlom stále, lebo palivový filter vyzerá úplne hroznom stave. To radšej tiež vyhodím. Môžem niečo z toho, čo som práve vybral, opraviť? Nope. Nemohol by som, nemusím tu chodiť. Neviem, čo mám dneska s tým počítačom, inokedy tam nechodím a zrazu dneska tam chcem lietať ako šialený. A čo som vymontoval vlastne, čo to bolo? Svíčka, niečo? Zapalovací svíčka, jasné. Že zapalovací svíčku tam dáme. Zapal. Jo, a zapalovacia svíčka... Cívka, nie náhodou? Či, počkaj, nie, svíčka. Dobre. Čiže 4 zapalovacie sviečky. No a poďme skúsiť vymeniť. Filip, kde si? Tu. Takže dáme tam... Kde som, odkiaľ som to vybral? Tuto. Palivový filter, samozrejme. A teraz som tam išiel z akého priestoru? Však som tam išiel z motorového. Pána, vleziem tu z motorového priestoru a hra mi napíše, tu leziem zo zlého priestoru. Za koho som tu liezol? Prosím ťa pekne, hra mi skús povedať. To ma toto teraz trošku udivilo, odkiaľ som tam, som sa asi pod auto obchal. Som šikovný, čo vám na to poviem. Jedna zapalovacia sviečka nová, druhá, tretia a štvrtá. A uvidíme, či teraz konečne sa nám podarí naštartovať. Ešte by som tam mohol dať aj káble. Zapaľovacie, pretože bez toho by to asi moc nechcelo fungovať. To by mohol byť ďalší dôvod, prečo to neštartuje. No čo? Teraz ma už ako mi dovolíš, má ťa presunúť na testovaciu. Jo, teraz sme už aspoň vyriešili to, že štartuje. To už je pokrok. No a jak na to ináč pozerám, koľko toho ešte vlastne mám dielov, ktoré nepoznám? Už iba 3. Neviem, či tuto niečo odhalím na tejto testovacej dráhe, ale hej, poďme teda na to. Poďme na to, zlato. Zelený žabiak v akcii. Naštartovali, to je plus, samozrejme. Takže, či niečo tuto mi pomôže odhaliť, mám silnú potuchu, že možno ani nie, ale hej, skúsim. Ale keďže to vyzerá, že na problémy skôr, možno, že ešte by mohol byť vzduchový filter v haji. Neviem, alternátor vypadal v poriadku, čiže tam batéria by sa z čoho mohla ešte vybíjať. Vynikajúca otázka, na ktorú nemám odpoveď v tomto momente rýchlo. Dneska mám všeobecne tak nemysliaci deň, že by jeden kúkal, takže wow. Našlo síce diely, čo je fajn, ale moc nám to nehelflo, čiže presun vozu späť na zdvihák. Pretože máme už iba 3 diely a ja teda ako nechcem sa vzdať tak ľahko, tak čo by tu ešte mohol byť za problém? Keď sa tak len... wow, už vidím. Vyfuková záležitosť. Raz, dva... Fíha, to je tak zhrdzavené, že to... Ty bláho, no tak hore. Ups. Hore, žabiačik, hore ideš. Kvak. Filip, ty čo už dneska zase máš? Nevadí. Rejna, dneska naozaj špeciálny deň, to by ste neverili, to je proste brutál. Takže to vyzerá, že tu by mohol byť problém, výfuk. Počkať, no veď za to sa dívam, že čo sa deje. No jasné, 14% rozhodne nie je niečo, s čím by sa išiel niekto chváliť, to je 18%. Vidím tu ešte niečo, čo by mohlo byť absolútne, že v trapu. No celé to auto vyzerá ako taká celku zlomená nádej v tom, že ono to jazdí a nakoniec človek zistí, že to je úplne k ničomu. No, skúsme. Môžem z toho už od niečo opraviť? No, pozitívne. Za každým väčšinu, čo vymontujem, tak stále nemôžem opraviť. Zadný tlmič výfuku a stredný tlmič výfuku. A to bolo navyše nejaký konkrétny...
V8 OHV. Zadný tlmič výfuku. Možno, že mu výfuk úplne chýba. Tlmič. Čo som... Čože? Wait. Čo tam píšem? Jaj, tlmič, pardon, po česky. Ja som po slovensky naučený, tak tým pádom potom vznikajú takéto preklepy moje. Ja tlmič a po česky to je tlmič, jasné. To mi je trošku, že musím sa naučiť si na toto zvyknúť. Stredný tlmič výfuku, ten je v poriadku, ten potrebujem tento. A ten zadný tlmič výfuku bol V8 OHV, to bolo toto. A nepotrebujem náhodou ešte zadný... A nie, to je tlmič výfuku. A normálne výfuk nepotrebujem? Práve nad tým rozmýšľam, či mi náhodou také, čo si aj nechýba. Výfuk. Wow. No. Žeby? Čo tu máme? Zadný V? Zadný tlmič? Asi nie. Tak asi nie. Toto by malo byť teda... Ako tak, hádam potom? Dobré. Keď potom rozmýšľam, čo tu ešte teda je úplne zlé. Že tu máme odhalenú ďalšiu časť a ešte, že by tu niečo bolo potrebné. Prosím, klikni na túto tyčku. Nie, tam, tu. Ďakujem. No. Toto je... Aha, to je celá kompletka. Takže to je v pohode. A koľko mi ešte chýba? Ešte jeden diel mi chýba. No keď sa vymeniť olej, tak že by možno, že olejové... Olejový filter, že by bol úplne v háji ešte. Skúsme. Nie, olejový filter je pomerne OK. Ten môže byť. Štarter naštartuje. No. Čo tu vidím ešte nejaké také super zhrdzavené, že by to mohlo spôsobovať absolútne mega problém. Že by zapaľovacia cievka bola v háji, ešte aj to by mohlo byť úplne nejako fakt dosť také divoké, ale... Že by zebra? Že by žaba? Poďme pozrieť, či žaba má pravdu alebo nie, takže skúsime vybrať toto a skúsime túto cievku zapaľovaciu, teda vybrať. Áno, zapalovací cívka, úžasné. Môžem ťa opraviť? Nádej umiera posledná. Samozrejme, že nie. A to bola zapalovací cívka niečo 14 SOHC. OK, čiže zapalovací cívka. Takže predsa len zapalovací cívka. Máme, výborne. Takže čo týka dielov, tak som našťastie našiel všetky. Veľké plus pre mňa, čože dobre, sem tam sa mi aj zadarí a teraz som naozaj tie prvotné diely hľadal iba tak rozumovo, fakt logicky, nejako, že by som o tom vedel, proste iba tak som rozmýšľal, že čím by to tak asi mohlo základne byť a našťastie nie som úplne na tom až tak špatne a ešte samozrejme olej, takže hore. Už si hore? Zelený žabiak. Yes, olejová přesunout. Pod zdvihak samozrejme. Použiť vybavenie, takže vylejeme. Potom, ale koľko toho oleja? Fúha! Ale že vôbec skoro žiadny. Iná parada. To tam mal... Tak na dne oleja iba, že... Chudák motor, ten teda dostával zabrať. No poďme naliať úplne nový. Lejeme, lejeme. Olej do zelenie. Filip pána Beka, zase ničíš ľuďom... Ušné bubienky, to by nebolo ono, čo keby nie. Ako to vyzerá s olejom? Olej vyzerá v poriadku. Takže môžeme zavrieť kapotu a vyzerá to, že by som mohol mať všetko. Neuveriteľné. Prievojová zákazka dokončená, no tak to ma teda daj. To je paráda. Takže teba presuniem rovno na zdvihák. Zvedák A. A idem pozrieť, či nám náhodou medzi tým neprišla nejaká zákazka zaujímavá. GT 2018 sme už mali. Ďalšia príbehová zákazka. Oh my gosh. Toto je v akom stave? Stav 69%. Oh, toto je v celkom dobrom stave. Fúha. Normálne mám chuť ho tento prehnať, tento modovaný Ford na Nordschleife by som mohol prehnať. Zoberiem zákazku, pretože
Jebečka, to je s minimálnym stavom. A koľko, v akom stave si? Je to tu niekde napísané? S minimálnym 69, čiže asi 69 okolo by mal mať. Asi mi predpokladám zutekal, že? Ja som šikovný, čo vám na to poviem. Nevadí, tak zatiaľ opravíme tento BMW Z4, ktorá sa tvári ako FMV Roadster, ale všetci vieme, o čo sa jedná. Brzdové obloženie, brzdové čelusti. Že nejaké brzdové čelusti tu mám, takže môžeme poopravovať, čo tu je. Že brzdové čelusti boli len jedny? A brzdové obloženie. Ty, Filip, čo píšeš? Ja neviem, sám som z toho prekvapený. Koľko stoja? 40, takže keď kúpim dve, tak by to mohlo, hádam, stačiť. A ešte by bolo výborné, keby som tak nejako pomerne jednoducho videl, že kde to vlastne môže byť. Čiže režim zhrnutia tu je zlé, vidím semka niečo červené svietiť. Keď sa pozriem tu... Tu toho červeného moc teda svietiť nevidím. Čiže by to bolo iba tam? No, môže byť teoreticky. Dobre, zdvihneme to hore, lebo však som to nedal ešte nazdvihek. Hlavne, že to chcem montovať. Ja vždycky najlepší, toto samozrejme zavrieť. Takže vymontujeme pneumatiku. Široká pneumatika, no uvidíme. Uf, brzdové čelusti zhrdzavené ako blázon. Wow. Brzdové obloženie. No. Žeby zebra? Pre pána kráľa, čo som... Čože? Však som čosi opravoval, tak potom... Pána beka. Čo tam píšem? Nie brudové. Pre pána kráľa Filip, čo tam píšeš? Brzdové čelisti. Však ja tie som opravoval. Či som zase nejaký asi trošku mimo kakaovi. Nevadí. Kúpime jedný. Mohli by, hádam, stačiť. Neostáva iné, než si teda tomu veriť. Úplne novúčičke nové dostane. Tam to bude brzdiť. Fúha. Ten šlapne normálne na pedál a iba bum. Hlava v skle a bude vybavený. To je v pohode a ešte potrebuješ jedno brzdové obloženie. No by bolo zvláštne, keby to nebolo na prednom kolese ďalšom, pretože čo brzdil by, že by na jednu stranu viac menej? Toto vyzerá tak... Čelustie vyzerajú v pohode a to obloženie pod tým, to vyzerá tak dosť zle. Našťastie som trafil, áno, toto je to zlé brzdové obloženie, super. Brzdové čelusti všetky v pohode. Kompletne, takže už len pneumatiku nahodiť a spokojný zákazník. Bude ďalší od nás odchádzať, čože skvelé, čože naozaj vynikajúce. Toto môžeme zložiť dole. Ja si neviem povedať, či mám nejaký bod na vylepšenie. Mám. Mohol by som sprístupniť, rozmýšľam možno, že práve... Práve na tento, na elektronický merič, pretože to by mohlo byť toto na staršie vozidla fungovať. Že rozmýšľam nad týmto vylepšením, zatiaľ odomknem toto. No a idem sa ešte pozrieť, či náhodou nám naozaj neprišiel nejaký nový mod, pretože som si fakt dával mody a zatiaľ sa mi tu nechcú ukazovať teraz. Ford sme už tento mali, ale na Nordschleife s takýmto niečím by to mohlo byť celku zaujímavé, takže zoberieme tento Ford. To by bolo naozaj škoda ho nezobrať, takže s týmto sa preženieme na ďalšom dieli na Nordschleife ešte aj, pretože je v celkom priateľnom stave. Oh my... Wow! Ako vidíte, tak naozaj potrebuje veľa vymeniť dielov, možno, že tu budem len celý diel vymieňať a potom na konci pôjdem s ním jazdiť, takže dosť možné. V každom prípade teraz ideme na Nordschleife s týmto neznačkovým Z4, BMWčkom. A potom ho samozrejme dáme jeho majiteľovi, pravoplatnému, naspäť. Takže takto klik. Speedtruck. Nie, Workshop Maps, tak áno, ideme tam s Roadsterom samozrejme, Nordschleife.
ideme na to. Nordschleife, BMW Z4, neznačkové, ideme, skúsim z tohto pohľadu. Uvidím, ako sa to bude ovládať. Či to nejako zvládne, lebo väčšinou ovládam priamo z interiéru auta, priamo spoza volantu, ale teraz skúsim takú nezvyklú vec, keďže nie som v nejakej reálnej simulácii v Assetto Corse alebo nejakých podobných simuláciách, tak skúsim takýto arkadový pohľad. Či sa to bude dať s tým nejako ovládať, aj keď úprimne fakt som viac zvyknutý priamo spoza volantu. Frčí mi na celku slušne, 217 km za hodinu je naozaj rýchlosť, ktorá není vôbec špatná. Poď. Navyše to je zadokolka, lebo BMWčka sú zadokolky, tak dúfam, že toto zachovali napriek tomu, že tu není priamo značka. Ale vrajím, všetci vieme, o aké auto sa jedná. Dúfam, že zachovali aspoň tie štatistiky. Joj, ide moc rýchlo. Ako, táto hra rozhodne není žiadna simulácia, keď idete takto na trati, ale rozhodne berte v úvahu, že naozaj to není ani tak, že by ste mohli ísť s tým plynom úplne na podlahe. Tie auta majú nejakú tú základnú fyziku. Takže rozhodne treba to brať trošku v potaz. A navyše, na joypade ono sa to síce ovláda lepšie ako na klavesnici, môžete si rozhodne dovoliť viacej, ale to nie je žiadna sranda. Ja dám na chvíľu z tohto pohľadu, pretože naozaj sa mi to spoza toho auta ovládalo strašne zle. Som mal, nevedel vôbec kedy zatočiť. Zle sa mi to odhadovalo, takže chcem ísť na chvíľu z tohto pohľadu. Som vyletel aj na travu trochu. Ako vidíte, Nordschleife je spracované naozaj veľmi dobre, pretože je očividne prebraté z nejakej naozaj simulácie, buď Assetto Corse, alebo možno, že Race Room, Racing Experience, alebo také niečo. Takže z toho dôvodu tá trať vyzerá naozaj dosť dobre. A je prevedená pomerne v dobrých detailoch. Napríklad, aby som mohol začať aj trošku dávať pozor, čo sa na tej trati deje, a hlavne kedy zatáčam, pretože keď si pozriete video, ktoré som jazdil na Nordschleife s Ford Mustangom GT 2018, tak to bolo naozaj auto, ktoré sa nedalo prakticky moc ovládať vo vyšších rýchlostiach. To bolo doslova, buď ma to zabije, alebo ho zvládnem. Jo, Filip, do zakruty sa permanentne nebrzdí a ja zásadne spomalujem zakrute teraz. Fíha, absolútne, moje Apexy sú úplne mimo akýchkoľvek Apexov. To akože naozaj nemá čo s nimi, ale snažím sa. Poďme, nebojme sa. Dajme tomu pritlačiť pedál na podlahu a smelo do toho. No, to potom končí nejako takto. Úprimne bral by som manuálnu prevodovku. Viem, že to vrajím fakt nie simulácia, ale by mi to celku pomohlo, pretože by som potreboval väčšie otačky, aby auto lepšie sedelo. Rozhodne je to lepšie ako ten Ford Mustang, ale tiež si môžem celku tu zahazardovať so svojím vlastným životom. Filip brzdí menej silno, aj keď teda ľahšie sa hovorí, ako sa to urobí. No poď, plný plyn. Ideme. Uha. To sa hovorí. Naozaj testovacia jazda poriadna. Ešte, že na to, o tom nevie majiteľ, samozrejme o tom mu nepoviem. To je čisto medzi mňou, autom a touto traťou, že sme tu boli. Jemu iba poviem, že áno, auto vám funguje úplne super, skvelé brzdy, brzdia. Vlastne to som vymienial ešte, že tak, lebo keby som nevymienial, tak tu bez brzd na tejto trati by som mohol rovno jedine čo povedať je, že s Bohom. A založiť si normálne životnú poistku a nechať ju rovno vyplatiť potom. Zatiaľ to by som sa bez brzd rozhodne nevrátil asi celý. Takže majiteľovi poviem, že áno, brzdy opravené, auto funguje, brzdí, pridáva plyn dokonca, zatáča, kto by to bol povedal. Tak
Takže môžete byť úplne spokojní dokonca, môžete s nimi ísť na Nordschleife. Vyskúšajte, nebudete ľutovať. Ja som tam síce nikdy nebol, ale vy vyskúšajte rozhodne. 200 km tadiaľ, to je vcelku slušivá rýchlosť. To by som mal teraz... Nemusel som ani pribrzdiovať, lepšie možno, že bolo, keby som ostal v tých otáčkach a v tej rýchlosti, keby som to možno, že zvládol, som tam zbytočne poľavil. Som sa pripravil o drahocené. Desatinky sekundy, prosím ťa, podrať. Kso, to naozaj... Ja si spomínam, že kedysi som hrával simulácie ako Assetto Corso na joypade. Teraz si neviem predstaviť, že by som to na tom hral, pretože teraz, keď hrávam samozrejme Assetto Corso alebo inú simuláciu, tak ju hrávam v zásade na volante. Takže tie časy, keď som mal tú citlivosť na tie páčky na joypade, sú pomerne trošku už preč. A navyše, môj joypad už není z najnovších, tie páčky sú trošku vyvíkľané, tak to nespisovne poviem krásne. Ale všetci viete, čo tým myslím, proste naozaj dead zóny sú kade tade. A citlivosť tiež už nie je tá, čo bola na úplne nových, na úplne novom joypade, takže... sa s tým trošku horšie ovláda, ale snažím. Navyše idem s tým tak, že keby som pomaly mal nejaké GTčko a pritom mám iba obyčajný kabriolet. Zvládaj, poď, nevšmykaj. Ináč zatiaľ sedí to auto celku dobre, na to, že by to malo mať tie charakteristiky BMW Z4, čože za dokoľka, tak sa to správa naozaj príjemne. Wow, to bol veľký nábeh na obrubník, ktorý som nechcel. Poď, pridaj, poď. Takto, trošku teraz obrubník zoberieme, to nevadí. Plnej plyn, plnej kotel. Tak, nebudeme sa báť preca. Apexy nejaké sa snažím nájsť sem tam. Ale zvonka by to rozhodne nešlo. Zvonka som to videli, ste skúšali, naozaj sa to veľmi ťažko hľadá nejaký bod zatočenia. Aj keď samozrejme ja tie body zatočenia nejako poznám, ale z toho pohľadu zozadu nemám šancu ich moc dobre triafať, takže... ale ma ináč dobre stočilo. Poď, dobre, to bolo v celku fajn. Sa pochválim. Plný plyn, poď. Fú, ja normálne mám zovreté hrdlo trošku. Tak, ideme. Je také decentné, plný plyn. No, rovinka, už vlastne tuto je cieľová páska. Koľko to bude? 8,21. Pomerne môže byť. Nebolo to úplne špatné, ale mohlo to byť aj lepšie. A teraz to robím ako, čiže teraz vlastne odjeď do garáže. OK. Musím povedať, že celkom dobre sa s tým autom jazdilo. Ďalšie kola, keby som odjazdil, tak by som si bol s tým istejší a istejší, pretože teraz som iba objavoval, že ako sa vôbec ovláda. A nevedel som, či ma náhodou nehodí do samozrejme bočných mantinelov. Ale v celku slušné, akože v celku príjemne sa s ním išlo. Môže byť. Ešte, že som tie brzdy opravil, lebo vravím, to by som naozaj vyoblapal všetky budovy, čo boli naokolo. Zákazka dokončená. Bum. Boli sme ho aj otestovať. Takže teba hodíme priamo na zdvihák. Čiže zdvihák dáme... No, alebo na diagnostickú ťa kľudne hodíme, lebo vidno, že tam máš veľa dielov, ktoré... Kto vie, čo tam je. A prišlo nám niečo zaujímavé. Čo je? Nemajú ma mody radi? No tak, som také pekné mody nahádzal a nechcú ma, normálne mi ich nechce vyhodiť. To je naozaj nefér. Že by sme počkali ešte tak... Najbližšie je minúta 30. To tu už mám. Toto mi naozaj nepomôže. Nemali by ste niečo iné na sklade? Nejaký super mega extra mod, ktorý som pridával a že ho zatiaľ nejako mi nechce vychodiť? To mi tá hra určite robí na schvaľ. Dám tomu 2 minútky. Ak niečo zbehne, tak to zoberiem. Ak nie, tak zoberieme príbehovú zákazku.
Takže pre vás to bola síce iba sekunda, ale ja som tu úprimne čakal nejakých 5 minút a ako vidíte, neprišlo mi vôbec žiadne modované auto, takže zoberiem normálne príbehovú zákazku Royal Crown. Tohle auto mám z autosalónu, nebylo zrovna levné, ale pritom byla vynikajúci koupie. Jediný problém je, že sa pomierne težko žiadi rýchlosti, na ľavej strane občas niečo buchne a na pravej tiež. Urobte celkovú prehliadku a opravte, čo bude treba. Predajca mi ale tvrdil, že je všetko skoro nové. Áno, má odjazdených 124 000 km a auto je skoro nové. No, to máš pravdu, áno, iba skoro nové. Takže naozaj škoda, že nám neprišlo žiadne modové auto, nevadí. Možno, že na budúce sa podarí, takže zoberieme Royal Crown, vzít zákazku. Budeme riešiť príbeh tohto auta, uvidíme, v čom bude problém. Takto od prvého pohľadu by som tipol, že kolesa sú úplne fluff, pretože chce nahradiť všetky diely, ktoré mu namontujem za úplne 100% nové. Čiže kolesa vyzerajú veľmi špatné. Tipujem možno, že nápravy a tak od prvého pohľadu a tak ďalej. Takže na budúcnosť nás čaká jedna príbehová zákazka plus samozrejme tento krásavec Ford F-150. Pokiaľ sa nemýlim. Čož, môže byť, že sa mýlim, ale nemal by som... Nie, pardon, 350, takže som sa mýlil. 350. Super duty, s ktorým pôjdeme aj na Nordschleife rozhodne a možno, že aj s tým druhým autom otestujeme, ako sa tam budú viesť. Ale to všetko až na budúce. Dnes už máme podľa mňa opravu v celku dosť. Môžem si dať zase kávu, niečo dobre zajesť a tak podobne. A rozhodne sa na budúce sa stretneme teda v tejto našej garáži a budeme pokračovať dosiahnutiu naozaj veľkých úspechov a rozšíreniu našej garáže a získania poriadného, jak sa to povie, uznania, presne tak, uznania, aby sme boli naozaj známi po minimálne našom meste, po celom meste, krížom, krážom. No takže ja dúfam, že sa vám dnešné videjko páčilo z Farming Simulátora, áno, áno, hlavne z Car Mechanic Simulátora, dúfam, že ste si ho užili a že si ho taktiež užijete, či už ho budete pozerať cez deň, večer alebo v noci a ja sa na vás budem rozhodne tešiť pri ďalšom dieli na Car Mechanic Simulator alebo akúkoľvek inú hru. Zatiaľ teda rozhodne hrajte sa, bavte sa, majte sa, užívajte života a čau, čau.